Toto je môj ďalší tutoriál na Sony Vegas. Dneska vám chcem ukázať, ako sa dá pracovať s cenzúrou. Ak nechcete, aby niekoho tvár nebolo vidno alebo tak, kde sa to samozrejme používa v nejakých správach, alebo čo ja viem kde, tak proste, akože je to naozaj jednoduché. Ukážem vám video, čo som spravil ja. Bude to trošku sekať, pretože ešte nahrávam toto samozrejme, takže preto. Ale vidíte, že tá cenzúra tam je, že mu není ten ksicht vidno. Takže tak. Asi nejako takto vyzerá. Ako to spravíme? Spravíme to tak, že proste... Čakajte, toto si vymažem. No proste máme video, hej, alebo vy máte video a to video nakopírujete. Takže proste dáme kopírovať. Kde to je tunak? Pod ten riadok dáme zasa to video. Nech je dvakrát to isté video, musí byť, ako naklonované. No a čo spravíme s tým prvým videom? Spravíme to, že tu klikneme na to okienko, dáme mask, dáme si toto pero a označíte, čo chcete, aby nebolo vidno tam, kde chcete tú cenzúru. Takže ja mu označím ksicht. Okolo ksichtu spravím body. Asi nejako takto. No. Toto zavriem. A teraz dáme si video FX. A tu dáme, že pixeláte. Hej. No a tu si vyberiete, čo chcete. Takú malú cenzúru, ako keby medium, alebo veľkú, alebo také, hej. Samozrejme, že to je úplne jedno, lebo si to tam nastavíte tak či tak sami. Takže dáme napríklad túto large na to prvé video. Vidíte, že trošku už sa mu ten ksicht rozmazal. No a tu si už upravujem tak podľa seba. Ja to spravím asi nejako takto. Ako takto, vidíte. Dobre. No a čo spravíme ako druhé? Spravíme to, že budeme s tou cenzúrou hýbať podľa jeho ksichtu. Ako sa on bude hýbať, lebo pozrite sa, keď proste pôjde to video, tak tá cenzúra je stále na jednom mieste a keď on sa hýbe, tak proste vidíte, že my tam tá cenzúra na ňom. Takže musíme spraviť, aby tá cenzúra chodila s ním. Takže spravíme to tak, že zasa klikneme na toto okienko, na to prvé video. Označíte si to position. Nie. Necháte mask, prepáčte, ja som sa pomýlil, necháte mask. A dajte si túto šipku, kurzor, hej, aby sa vám označilo asi nejako takto. No, dáte do stredu toho, čo ste si označili, aby ste mali takúto tú šipku, hore, dole, doľava, doprava. No a budete držať na myške ľavé tlačítko a budete s tým hýbať. Vidíte, že s tým hýbem iba s tým oným. Ja mám tu na ksichte a tu s týmto budeme hýbať s tým videom. Takže napríklad, stále je tam. Trošku sa pohol tam. Takže toto posunieme k tam. Ideme ďalej. Stále je tam. Vidíte, že už trošku sa nahol tam. Tak spravíme zase toto. A je to tam. Zasa trošku. Musíte takto sa trošku s tým vyhrať. Raz ide head. Vidíte, že tu není nič vidno. Tak proste musíme dať tu tú cenzúru. No, takto. Vidíte? Tak. Dobre. No a ideme ďalej, zasa posunieme, zasa trošičku, zasa takto, zasa posunieme takto, zasa trošičku. Hej, že je to také, že musíte sa s tým trošku vyhrať, ale samozrejme nie je to nič ťažké. Je to moc ľahké. Čakajte. Takto. Ak sa už mení záber. Čakajte. Asi nájdem začiatok toho záberu. Čakajte. Dajte tu takto. Ešte trošičku. Takto. Dám tu trošku zmenším. Nie je také veľké.
Dáme sa na jeho ksicht. A budem zase trošku upravovať takto podľa jeho ksichtu. Hej. Je to naozaj ľahúčké. Tak, to je všetko. No a teraz proste vidíte, že tá cenzúra je tu na začiatku. To je úplne všetko. Môžete zavrieť a dáte si play. Pustím vám play. Vidíte, že tam tá cenzúra je. Ono to seká, pretože mám spustený aj ten rekorder, aby som vám natočil video, preto mi to seká. Ale vidíte, že to proste funguje. No. Takže to je všetko v tomto tutoriáli. Hádam sa vám to dakedy hodí. Majte sa.